Čus, dneska vás zdravím pri novom videjku, ktoré sa volá že Minecraft. Spustíme si server, ktorý si vytvoríme spolu. Big Grid Random. Budeme v kreatíve. Continue. Normal. Si dáme normal, hard. Dám si hard, najťažší, cheaty mám zapnuté, môžeme ísť hrať. Tuto som sa dostal voľako do lávy, lebo to steká. Môžeme ísť, neviem čo je toto, voľaká hora, pospájaná s dusnými blbosťami. My to prekopeme, aj keď pod tým nič není, lebo je to lietajúca hora do prčíc. Som jak v Avatarovi. Toto takto prelomím, aby to bolo vidieť, že je lietajúca. Aj táto choďka je lietajúca. Super. Tuto máme sloníka. Ale nie, lietajúca. Som jak v Avatarovi. Ja to je svadobno, nevadí. Takto si pekne skočíme a ideme stavať. Čo si postavíme? Čo je toto? Čo je toto? Čo je toto? Čo to je? Čo to je? Urobíme zo seba dragona. My name is Dragon. Tuto si zoberieme luk. A voľaké tie šípy. Napríklad tieto. Potom si zoberieme perle. Neviem čo je aké perle. Perle pre detičky sú dobrá vec. Jak si to spieva ten známy spevák. Pac-Man joke. Ale nerobím si srandu. Potom si dáme tento vystreľovací chuj. Tak. Sem si ho dáme. Sem si dáme enderperly. To si tam necháme. A ešte si zoberieme. Čo si to zoberieme? Šnúrku pre koňa. Dobre, môžeme ísť. Zoberieme si voľakého toho koníka, keď nájdeme, alebo sliepku. No to by som si musel najprv vyrobiť tyč. Dobre, tak si vyrobíme tyč. A neviem z čoho. Poradte mi, kde sú tyčky. Je aj tu. Dáme si takto dve tyčky. Teraz si zoberieme tie známe šnúrky. Ideme chytiť túto sliepku. Plač, poď sem sliepka. Tak. Ty, poď sem tiež. Ty sliepka moja. Teba si tiež tuto uviažem. Alebo teba takto si zoberiem. Poď sem. Ja si toto takto pekne zoberiem. Potom si osedlím. A potom budem na nich jazdiť jak taký pán. Ale nie, môžeme ísť. Najprv si dáme vajíčko koníka. Koň. Toto je koň, toto je koň. Je to zajac.
Kde je kôň? Vajíčko, koňa, pomôžte mi. Koň. Toto nebude koň. To je osol. Molt. Niha. Molt. Tak ja si usedlím osla, keď nemám koho iného. Máme si takto, že molt. Molt. Nie, my si dáme toto. Tak, molt. Sedlo. Molt. Čo mám spraviť? Šnúrku mám. Lač. Teraz si zoberiem do tejto ruky, si zoberiem tento. Aukles. Molt. Lač. Už ma asi nezobere. Dobre, dáme moc. Mouthfeel. Leč. Les. Tak. Flash mode. Keď nedržíme, to neradím. Mode. Utekaj. Bože, aj s takými zvolenými. To si ma obľúbil? Teraz čo mám robiť? Čo mám robiť? Musím z neho sliesť? Prčíc. Čo sa stalo? Baglo. Nie. Ja chcem ísť sem. Čo mám robiť? Sedlo. Aj s tým sedlom pokašľaným. No, right. Sedlo. Right. Konečne som si osedlil, pôjdeme do ďalekého sveta s ním. Poslík môj, teba už nikdy neopustím. Opa. No poď. Toto musíme dať. Poď. Koník. Poď, my to dáme. Poď sem, poslík. My si pôjdeme na izolku dedinku. Aj s mojím poslíkom. No, takže teraz už to video ukončíme. Na budúco si to dohráme aj všetci spolu. Tak čus, čus, čuste!